Tak ahojte ľudia, ideme si vyčistiť zuby. A ideme sa hrať čoskoro s mojím psom Maxom. Než to, tak si idem na raňajku, tak za chvíľku sa vidíme a idem sa obliecť a idem na dvor. Takže ideme. Počkajte. O 5 minút. Dobre, tak ideme na dvor. Tak, tu mám môjho milovaného psíka Maxinka. Takže mal som na raňajky koláčik jeden, lebo viete, nechcel som to prehnať. A ideme jebom pre raňajky. Takže, Maxi, už sa dočkáš svojich raňajok. Tak, momentík, počkajte. Takže, nabrala som raňajky si, Maxi. A ideme ti to dať. Dobrú chuť. Nechceš papať? Jak to, že si nie hladný? Ja ti sa chceš už hrať, no tak poďme. Tak ideme sa hrať. Samozrejme. No, aby som vám vysvetlila, my druhého psa nemáme. Takže my máme len toto jedno štenia, 9-mesačné. Už bude mať rok. No, daj to. Daj. Potom si precvičíme nejaké cviky. A precvičíme si nejaké cviky a potom môžeme začať sa znova hrať. Takže neviem, čo budeme robiť potom, ale to ešte predmyslíme. Daj sa loptu, Maxa. Maxinka, ty si taký pajsák. Božok. No, takže no. Dali sme to takto. Že teraz sa s ním pohrám ráno, nechce raňajky, neviem prečo, nechce raňajky. Daj, poď sem. Takže raňajky asi neskôr, samé listy sú tu pohádzané, teda listy, no ešte oné. Listy sú tu pohádzané, pretože to sú suché listy z nášho stromu, čo tu máme taký žltý javorník, počkaj, aby som na niečo nevstúpila. Takéto žltý javor. Tuto máme takéto. A proti nám z toho opadajú ľudské, hej, takže. Tak. Teraz Maxino, drží. Daj to sem. Takže bežíme troška. Daj sem. No, tak asi s loptou samozrejme pohráme, skôr sa pojašíme, ale to nevadí. Potom sa budeme hrať s malinkou loptou, že Maxo? Vietor nám fučí. Dobre. Tam máš Maxinko mesko. Ideme pozrieť naše sliepočky. Tady je to. Pipený, no? Sliepočky. Naše sliepočky. Ale dneska je mimochodom zelený štvrtok, takže by sa malo jesť len zelené jedlo. Takže, no, tak. Takže toto je naše ráno v tom prípade. Takto, ja si behám po dvore, on toto žužle loptu, takto si ju chráni si ju a ja mu nemôžem zobrať. Daj to sem. 9-mesačný ština. Ideme do druhej strany. No takže, mne tá lopta stále uteká, takže dobrá kopačka mu vyšla. Dobre. Trampolína. Takže ľudia. Už sa môžeme konečne začať hrať, Maxo ani neraňajkoval, neviem prečo. Asi má malátny žalúdok. No daj. Daj Maxino. Daj. No takže má asi malátny žalúdok. Proste, že malátny žalúdok. Vlastne nie, že asi má žalúdok na vode, lebo asi pil veľa vody, alebo už raňajkoval mesko. Že? Ty ľubíš meso? Raňajkovať. Ach, Pane Bože. Pozrite sa. Normálne. Ja som mu nabrala granule, nic z toho nezjedol. Vodu má, všetko má. Ale mesko si vyjedol. Moja lopta! Hale! Daj to sa! Vidíš to? Ešte sa ja šmyknem. Raz, dva, tri. Tak, máš. No. Počkaj.
Takže, na pôjdu YouTube pohľadka. Dobre. Teraz sa naháňame v tom prípade s loptou. Nevykateľ ja smerujem. No ja sa naháňam s ním proste po dvore. Proste po dvore sa s ním naháňam. Kde si? Daj. Pusti. Potom si precvičíme nejaké cviky. A tak ďalej. Takže ideme mu kopnúť loptičku. Takže. Raz, dva, tri. Takto to prebieha, keď mu kopnem, tak to sa šmykne. Daj to sem. Poď. My sa ľúbime naháňať. Že Maxino? My sa ľúbime naháňať po dvore. A v tom prípade daj loptu. V tom prípade, že no tu je ten lístok. Do stromu, či čo to je. Ani neviem, čo to je. Proste. A tam nám upadali listy. Vidíte to? Či z čoho to je? Ja neviem ani. Z čoho to je? Ale prosím, Maxino takto cúva z takto. Keď idem ja takto s loptou, tak my si tak teraz akože hráme futbal, hej, lebo naučila som ho hrať futbal. Takže Maxino. Dobre. Trénujem ho akože takéto tréningy, takto, pusti. Tak, pusti. Dobre, ideme do tejto strany. Ja, to som ti mimo kopla. No bo to ma ani nechceli tak kopnúť, ale kde si? Futbalista, daj. Futbalista. Sem poď. Futbalista. Pred kamerou neutíka. Normálne. Takže. Tamto je. Toto. Tam má labku. Tam má lapičku. Máme tu potom takéhoto trkvásika. Ja som dala meno trkvás, no. Takže. Toto je môj milovaný psík border collie. Takže ideme ti kopnúť, Maxina. Jo! Mimo som ti dala. Dávaj. Cúvaj. Kop! Dobre, Maxino. Teraz si môžeme trošku zabehať, čo povieš? Ale tak si rýchlejší než ja. Si rýchlejší proste. Takže loptička je zase u mňa. 3, go. Takto to prebieha vždycky u nás. Proste ja mu kopnem, buď sa niečo vyleje. Buď sa dačo vyleje. Alebo dačo niečo sa nič nestane proste, ale dačo sa stane. Buď Max sa nadletí na loptu. Tak. Šikovný. Dobre, teraz si môžeme asi cviky cvičiť, ale asi nebude chcieť teraz ešte. Asi má zaujímavosť hrať sa. Dobre, tak sa budeme hrať. Ešte kým môžeme. Poď si niečo pohľadkom. Pašák. Sadni si. Sadni. Čiže nie ste sadnutí. Tu. Maxina. Tak. Daj. Dobre, takže už mám premyslené asi aj čo po obede budeme robiť. No, dneska asi na prechádzku nie. Dneska asi na prechádzku nepôjdeme. Chcela som, ale asi nepôjdeme. Takže dneska na prechádzku nejdeme. Pusti. Zostaň, cúvaj. Potom dostaneš loptu. Cúvaj. Videli ste toto, čo sa mi podarilo, ľudia? Toto sa mi podarilo, fakt. Dobre. Takže, Maxo, nechci sa hrať aj s niečím iným? Pozri, čo tu máš, somárika. Pozri. Kde je? Tu je. Pozri, čo tu máš. Somárik. Už uzužlaný. Poď. Kde sme to hodili? Maxino. Čo si to vypíšťal? Nechceš, dobre. Budeme sa hrať loptičku, nechceš toto? Tak sa hráme s loptičkou. To, daj!
narazil si na hlavičku. Dobre. Tu sa krúži. Krúžil. A... No. Čo nemáš, Maxino, ešte veľké hračky? Asi ne. Dobre. Takže, Maxino, idem zahrať. Ľudičko, idem zahrať. Že Maxino. Dobre. Ty robíš fakt... Joj, prepáč! Búboček, môj krásny. To je moja dobrá. Takže. Takto. Zahráme mi takto ráno. Sa zahráme... No. Už nás čaká teda Veľká noc. Au. Au, moja noha. Maxima noha džugou. On to takto robí proste, keď človek ani nevie, že je za vami. A proste on vás len tak... Jak to mám povedať? Džugne do nohy. A potom jak infarkt normálne. A neviete, že je za vami. Toto je taký tajomný pes. Sadnem si na teba. Tak. Nesadla som si na teba, čo si? Ani by som si na teba nesadla. By som si na teba nesadla, kde by si ma ty uniesol? Ale napsal si to z boky. No. Uí, to nedáš. Nedáš mi. Jaj, čo som to? Jaj? Takže. Teraz. Pôjdeme Maxino. Chcela by som už ísť s tebou aj tie cviky, ale očividne ty nechceš. Nechceš. No. Ja sa pôjdem aj zabehať, ale s Maxom nemôžem ísť, bohužiaľ, lebo mám dneska, no ja akože môžem chodiť, ale dneska výnimočný deň, že nemôžem, neviem prečo. No výnimočne je to tak, že niekedy sama nemôžeme s ním, že? Niekedy, hej, takže dneska výnimočný deň nemôžem. Zelený štvrtok, no. Au! Ty si ma dobre! Daj! Dobre si ma ohlasil, ja som nevedel, že chceš ísť po mne. No. Cúvaj. Zostaň! Necúvaj. Tak. Cúvaj. Cúvaj. Zostaň! Cúvaj. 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 Zostaň. Cúvaj. Zostaň. Vidíš, aký bol slušný? Paťák, kde si? Bubacík? Kde sa ty tu schovávaš? Nevíte, kde je Maxo? Nevíte, kde je Maxo? Tu je Maxo! A na záhrade má svoju kamarátku. Podobá sa jeho mame. Ak vidíte, neviem, či vidíte. Možno vidíte. Neviem, či vidíte. To je tvoja kamarátka, susedka, áno? No, takže u nás tu prebieha takto klasické ráno. Prv jašenie, potom hranie. Jašíme sa a pritom hráme sa takto, sa jašíme. Zostaň. Poď, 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 zostaň. Poď, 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 poď. Nečúvaj. Poď, poď, poď. Stop. Dobre, poď. Poď, stop, poď, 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 stop, poď, cúvaj, cúvaj, kop! Poď do papulky som ti dala. No je táto. Jaj, títo kopačky moje. No, takže. Očividne tak. Nechcela som, Maxino. Nesi? Maxinko. Ja. Tak mini pauza, ja sa potrebujem ísť napiť. Potrebujem sa ísť napiť. Takže sa ideme napiť. Ľudia, hneď som tu, dobre? Dobre ľudia, už som tu. Bola som sa napiť, trvalo mi to, lebo... Proste nevedela som,
nájsť pohár môj. Viete? Lebo ja používam akože môj, ale používam potom aj iný pohár. Takže prepáčte, že mi to tak dlho trvalo. Nechala som si vás tuto. No, mala som vás tuto. My máme taký gánok. A tam som si vás nechala. Takže, Maxino, cúvaj, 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 cúvaj. Dobre. Dobrý pes. Dobre. No. Čo môžeš pohľadkať? Áno. No poď, Maxi. Ideme si sem hádzať. Poď. Budeme si asi takto hádzať. Daj. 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 Dobre. Dobrý. Dobrý. Dobrý pes. Dobre, teďka. Wow. Takže. No. Dáme si to tak. Takže. Práve sme robili taký trik, že no cúvaj, cúvaj, stop, cúvaj, stop. To som naučila pri futbale. A daj to čo. On proste, ja vždy poviem polož, niekedy ani nemusím. No, nájdi si miestečko. Tak. Buď takto si láhni, no a potom sa postaví, potom to ja zaberiem, nechám si to. On ma hryzie do nohy. Ale potom mi to znovu dá. Takže toto sú také prípady. Ale ja viem, pes je hravý, no. S ním sa musíte hrať, musíte ho cvičiť, aby bol cvičený. Musíte proste toto. No a my to chceme nejako nakombinovať tento celý deň chceme nakombinovať. Ja vám to budem točiť. Asi. Neviem, či dneska. No, toto je môj akože prvý taký vlog, také video moje prvé. Pretože. No, som začala iba dneska natáčať na YouTube. Takže. No. Takže tak. Maxo, raňajky si daj, poď, ideme si dať raňajky. Teda ty si daj raňajky, ja si nedám raňajky, lebo ja už som raňajkovala. Taký zelený pistaciový koláč. Pretože je zelený črtok, Maxi. Dobre im to cvičiť. Dobre. Toto nám spadlo. Takže. Poď sem. Ideme cvičiť. Cvičiť, poďme. Aha. Sadni. Zostaň. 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 Ku mne. Poď sem. Poď sem. Tak. No vidíš, aký si mach. Spadlo ti to. Páči. Takto. Jaký ti chutí. No. Zostať. Ku mne. Sadni. Labku. No, labku si mi mal dať, ale jak? Ja mám plné ruky, dobre. Zoberieme si teraz iba pár, aby mi mohol dať labku. Takže, 3 si zoberieme. Maxi, sadni. Sadni. Labku. Ešte toto si položím sem. Takto si to tam položím. Labku. Labku. Šikovný. Ňam? Čo je? Tak, pašák. No. Ľudia, takže takéto cvičenie máme radné, iba ľahké. Potom neviem, či budeme aj kotulanie. Nechce sa mi moc kotulanie s ním robiť, lebo
s nimi to viete, jak sa vám nechce. No, myslím to tak, že on vám ide proste pod nohy, potkne vás a takto. Takže ku mne, poď sem. Ja ti nehovorím, poď sem. Poď sem, Maxino. No, sadni si. Sadni. Sem poď. Nevšímaj si druhé, čo nemáš. Maxino. Ty chceš ísť ku slepočkám, no tak tu. Poď. Max. Sadni. Prečo si všímaš sliepke, nie mňa? Toto tu. Sadni. Počkajte, dobre. Maxi, sadni. Nevadí. No, dobre. Takže dnešné video ranné, tak to prebieha. Takže... No. Ideme ďalej cvičiť. Poď, sadni. Labku. Počkaj, ja to položím, aby si toho nevšímal. Sadni. Potom sa budem hrať. Sadni. Labku. Daj. Počkaj ešte raz. Labku. Poď sem, Maxino. Sadni. Počkajte, ľudia. Momentík. Takto si to dám. Sadni. Maxo, sadni. Nechce sa mu. Jaj. Sadni si. Maxi. Sadni. Počkajte, niečo musím povedať. Musím niečo povedať proste. My si takto hovoríme. Počkaj. No, tak toto asi nie, ale... Máš krytku, nechceš? Tu. Sadni. Dobre. Na škrtku teda nejdeš. Ty sa chceš hrať. A nie, cvičiť. Jaj. Dobre, tak sa idem hrať, no. Počkaj, dneska je zelený štvrtok, áno. Ja mám na sebe zelené, ale nie celkom zelené. Ale mali by sa jedla zelené, takže čo mám jesť? Trávu? Toto napríklad vám poviem. Jedzte trávu na zelený štvrtok, napríklad dubajskú čokoládu, nie? Tá je hnedá, ale vnútri je pistácia, takže to jedzte. A nerobím si s vás srandu. Alebo nerobím si s vás srandu. Robím to len tak, akože dubajskú čokoládu si dáme, napríklad dubajská čokoláda. Ale nie, ja si nedám dubajskú čokoládu, pretože nechcem a ani by som si nedala na zelený štvrtok dubajskú čokoládu. Vtedy sa má jesť špenát a vlastne ani sladké. Vlastne ani na sladké nemám chuť. Takže na to nepomýšľajte. Vlastne sladké, že nechcem. Takže dubajskú čokoládu si dáme. Ale nedáme si dubajskú čokoládu, srandujem. Môj brat si jedine dá dubajskú čokoládu, ktorý má 20 rokov, preboha. Dubajskú čokoládu. Dá si, ne? Ale ne. Kde by sme nabrali, my sme neboli v Dubaji, preboha. Nikdy v živote. Sme neboli v Dubaji. Ale Max, čo si tu? To hľadám. Čo to? Čo to je? Aha. Áno. Prečo nám kamera nechce zaostriť? Zaostri kamera. Nechce nám to zaostriť. Počkajte. Priblížim. Ostrý. Dobre ľudia, teraz vidíte Maxíka v pohode. Takže. Prepáčte. Tak.
Dobre ľudia, to bol dnešný vlog. Natočím vám ešte do obeda. Dobre? Tak natočím ešte do obeda, keď bude. Dobre? Tak. Ahoj!